Dovolte mi na úvod, aby som vám predstavil prvý multifunkčný motoristický areál, ktorý vznikol na Slovensku v roku 2009. Spustenie profesionálnej prevádzky Slovakia Ringu sa datuje k dátumu 1.10.2009. Takže samozrejme absolútnou dominantou areálu Slovakia Ring je rýchlostná profesionálna testovacia dráha, kde, ako už väčšinou viete, sa uskutočňujú významné európske a svetové podujatia. Ďalším a tým najdôležitejším projektom a súčasťou projektu Slovakia Ring, ktorý sa venuje profesionálnej výchove vodičov, je projekt Centra bezpečnej jazdy, ktorý sa rozprestiera na 5 hektárov plochy a má celkovo 4 výcvikové moduly. Tento projekt je pre nás veľmi dôležitý, pretože celý tento projekt vznikol na myšlienke poskytnúť kvalitný a bezpečný priestor na tréning vodičských zručností. Ďakujem vám a tešíme sa na vás.